Pán Frog, dobrý deň. Kto ste? A čo robíte moju vlastnú dole? Ja vám rozprávam, že ste jednu pustili od začiatku. Prepačte, ja tu mám strašne rád. A ešte mi aj v mojom vlastnom byte pijete tatranský čaj za 140 korun 45 centrí. Viete čo, sadnite si, dajte si so mnou, cíťte sa ako doma. Toto je strašne, toto fajn. Túto rozprávku mám strašne rád, ja som váš veľký obdivovateľ. Aj seriálu Pokémon, a ešte aj toto aj... To chápem, ale že môžeme sa s kamarátmi. Môžeme, no, že tu máme spoločné záľuby. Aj ty, najmä to pozeráme, že najmä to vysúdame, no. A ja pozerám, no aj Juro a Kušo, tí sú výborní. To je úplne super, no. Ale Pokémony sú realita, vieš ako, ten Pikachu, či jak sa volá, tie elektrické žoky. A túto zálohom je nejaký hostinec, či ubor. Hostinec, uborka, Uhuga, ne? Uhuga, však to je moje, však Uhuga, no však ďalej. Jasno, no. Môžeme tam behnúť potom na čajík. Pozeráme vaše rozpozerané. Nemá pán, počítal som, že sa dá svet prejsť za rok. Pani Čenkárka. Želáte si? Čaj. Tatranský. 2. Krát. Nie to bude. Tak svet sa dá prejsť za rovných 80 dní. No, nemožno. Presne tak, nemožné. Sa s nami rozprávaš. Za 80 dní nie je možné prejsť svet. Ale áno, je to možné, pozrite sa. Už sa to nesie. I teda je to nemožné. V tejto mape bola zaznamenaná trasa. Stavím sa, že sa to dá prejsť za rovných 80 dní. Tak stavíš? Stavím. Stavím sa o liter tatranského čaju pre každého, že cestu nezvládnete. Ale zvládnem. Ale pán... Hugo, poďte so mnou. Kedy môžete vyraziť? Hneď zajtra ráno. Platí.